Takže dámy a páni, dúfam, že nás počujete, pretože Archery Strike je tak vyťažené stanovište, že potrebujeme prísť až za samotnými aktérmi toho športu a poprosím pána od toho športu, aby sa nám predstavil a predstavil aj samostatný šport. Nech sa páči. Zdravím všetkých Košičanov, ktorí prišli dnes na hlavnú ulicu na športové podujatie. S našim stankom sme sa prišli predstaviť s úplne novou hrou, volá sa Archery Strike. Je to úplne nový šport na Slovensku a nielen na Slovensku, ale aj v Európe. Je to novinka, prišla z Austrálie. A o čo sa vlastne jedná? Je to šport podobný paintballu alebo airsoftu, ako tu na kolegovia po vedľajšom stánku, len s tým rozdielom, že namiesto guličiek alebo tých farebných guličiek hráči do seba strieľajú šípy. Čiže je to hra o to náročnejšia, ale o to kvalitnejšia na zábavu, pretože každý hráč musí zvládnuť lukostrelbu, zároveň musí vedieť sa schovávať medzi rôzne prekážky a umývať sa šípom. Ak budete mať chvíľu čas, kľudne sa môžete pozrieť v našom stánku, máme tu pustené video a vysvetlíme vám všetky podrobnosti, pretože táto hra má zložité pravidlá, nie je veľmi jednoduchá, je aj... Kde nás môžete nájsť? Nemáme žiadne sídlo, sme práve že úplne mobilní, čiže môžete náš kontakt nájsť na webových stránkach archerystrike.sk alebo na Facebooku a tam nás kontaktovať buď správou alebo zavolať a my vlastne prídeme k vám. Máme všetko prenosné prekážky, prenosné terčovnice a chodíme všade tam, kde nás zavolajú. Cez leto a letné dni hrávame na Zelenej kráve na Lúkach, v mestskom parku tu na Košiciach. V zime naopak vieme hrať telocvične a v krytých budovách. Na Slovensku je to veľmi krátko, hovorím, je to veľmi nový šport. Vznikli sme vlastne len minulého roku.